Takže čaute, čaute, zdraví vás Saky. Dneska je veľký deň, keďže sa mi podarilo dnešnému dňu nazbierať neuveriteľných 1000 odberateľov a pri tejto príležitosti som sa rozhodol, že urobím také malé oslavné video, keď sa mi to podarí ovšem otvoriť. Poďme na to. Otvára sa šampanské. Ani to nestrela, vole. No, na budúce kúpim určite lepšie šampanské. Šampanské tečie potokom. Lenže šampanské mi, vole, netečie. Vidíte? Malo to vystreliť. Ono to len vytieklo. Tomu sa hovorí sklamanie. Nič to. Aspoň dúfam, že svetlica bude fungovať. Takže ešte raz ďakujem. A užite si spolu so mňou tento krásny ohňostroj pri príležitosti 1000 odberateľov. Stala sa takáto neuveriteľná vec, že vlastne dneska vydal Ivan Donoval video a dal mi veľkú podporu, dal mi kúsok zo svojej slavy a vďaka tomu som získal behom jedného dňa 300 odberateľov a už som sa zakoktal. A vlastne som dosiahol hranicu 1000 eur. Bože, ešte raz.